Dobrý deň vám prajem, moji milí všetci diváci, čo sa na mňa práve pozeráte. Ja som dostal tú česť vás pozvať na predstavenie, ktoré sa volá Aj muži majú svoje dni. Uskutoční sa presne 14.11. o 19. hodine v divadle ERB v Banskej Štiavnici. Takže všetci z Banskej Štiavnice a z okolia, prosím, nahrňte sa tam, bude to veľký zážitok. Je to 1,5 hodiny komédia o chlapoch, ktorí majú svoje dni, ktorí sa stretávajú vo svojej miestnosti v nákupnom centre a ohovárajú ženy. Takže pre ženy to bude obzvlášť zvláštne. Obsadenie je Milan Bahur, obrovský chlap. Braňo Dea, proste symbol všetkých báb, Gregor Hološka, fantastický človek a vynikajúci herc. A moja maličkosť, ja sa hodnotiť nebudem, posúdite vy, keď prídete. Takže príďte, ale jedna podmienka je, dajte si pred predstavením jedno pivo a s nami po predstavení takých 5 alebo 2 pivečka stačí, aby sme to nepreháňali, takže sa na vás tešíme. Teším sa aj na to javisko, počul som, že je tam 7x2,5 metra. Bude také fajné, špičkové filmové herectvo. Výborná komédia, príďte.